Čaute ľudia, už som dlho nenahrával. Čo teraz natočí video nejaké. Som strašne chorý. Jak viete. No a teraz chcem natáčať Bow's Revenge. Bow's. Nenáhodou Pew? Bow's Revenge. Dobre, poďme. Dobre. Chcem sa otočiť. Oj, prečo sa neotočila kamera? No, otočím. Nie tam. Tak. No, sa strašne teším. Dám štart a idem. No, to do. Take care of Bow. Dobre. Feed Bow. Jak sa to volalo? To je také podobné ako Pau. Ja neviem, jak sa to volalo. Tá hra už bola veľmi dávno. No, jak som videl na videu, že máme položiť to tu. A niečo sme urobili. Musíme reštartnúť. Jo, dal cez prosím, daj tu preč. Pre pána. Tie reklamy sú už brain rot dead. Dobre, no, dám tu. Nechcem ho hodiť cez zeď. Tu, tam. Čo tam je? Sushi! Ukáž. Dám mu sushi. Jak to je to? Nie, ja chcel... Jak tam jedol. Jak? Ja ho zabudol tak. To bolo tak roztamilé, jak jedol. Toto je... To je dobre, ale jedol to tak, že... Pre pána, ja sa teraz cítim jak v 2022. Ja neviem, jak bola tá hra. No, jak dlho musím krmiť? Čo si... Aha, už. Nechám otvorenú. Ona vybuchne. Zase ho nechám ju. Co je? Chce sa vykúpať. Žiadne vykúpané. Idem za chladničku. On sa tu vysral. Dobre, to nevadí. Už to není môj domov. Pre pána. Tu. Ďalšie? Prečo je tu tie hovna? Čo to je? Aha. Musím zobrať 10. Čo koľko? Ja som 9 asi. Nevidel som, ale videl som, že mám zobrať 9 či koľko. No, mám ho. No. Ty vole. Ja. Dobre, 10. Aha, tu je. Jaké má oči vykulené. Už? Ne, on žere ešte penu. To nevadí. Počkaj. Jak mám zobrať? More, ja nechcem ťa zobrať, ty škaredo. Bola ma mama asi. Počkaj. Dobre. Ja neviem, čo chcela mama, ale to nevadí. Teraz na to nemôžem mysleť. Alebo musím, pretože ja sa bojím. Jaké má oči, on je strašný. Niečo sa stane, hej, že niečo sa musí stať. On je taký strašný. Počkaj, tam ho cez zeď. On pošol cez zeď. No, kde sú vieky? Ako? Kde mám vedieť? Tu? Nie, tu nie sú. Počkaj, to sa dá. Ne? Počkaj, tam bolo hovno.
neverím. On sa tu vysral všade. Pre pána. Počkaj, kde je? Musím dať stopku, pretože to budem dlho hľadať asi. No, asi som to našiel. Myslel som, že to nájdem dlho. Prosím. Našiel som to! Už konečne. Ty vole. Ja to znenavidím. Ty chceš sa hrať? Čom si taký strašný? Čom sa nesmeješ? Ona skače. On sa smeje. To je ťažké. Kde? Tu je. To je uspokojivé. Ja káčem to. Pre pána. On ju odhodil. No, ide spať radšej, bo chce mať pokoj od sebe, ale dobre. Niekam nejdeš. Asi ide. Ne, nejde. Kde ideš? No, už. More, ja ťa dám do spánku, chceš vidieť? Ja to vedel, zaspal. Udrel som ho a zaspal. To ako tu ho mám na posteľ, ako on má posteľ a ja nič. Tu je zahlavok. Ako mám zobrať? Mám ho tu dať? Nie, nemám zahlavok. Neverím. No, tak. Chcem spať. Čo mám robiť? Lampa. To je také strašné. Ja sa teraz bojím, že jak sa to boje? Bow príde na mňa, skočiť na mňa a bude... Spí. Chod spať. No zase mám udrieť s tým. Mama. Teraz sa nechcem ani pozrieť tam. Pol. Čo sa na mne tak smeješ? Tak divne sa na mne smeje. Ja radšej dám tú kameru blbú. Ty vole. No dobre. Pozeraj si. Take care of Boo and Paulina. Feed them. Put them in game room. Go shopping. Ty vole. Toto je lepšie než on tu, taký smradľavý. Počkaj, nie, ona je škaredá, ty. Čierno, ty normálne. Dobre, napred dáme tú Paulinu. A musím otvoriť chladničku. Schaďal si sa zobral? Skáďal. Počkaj, musím... Čo to sakra? Dám stopku. Počkaj. Ja som chcel to pozrieť o začiatku. A tam nebol. Bol na gauči. Alebo nie? To je také divné. Jej dám. Ona poslušná. A ty debil. Ju nakrmím a ty nebudeš žiadne mať nič. No, jeď. Ty vole, to je taká strašná hra. Není až tak. Čo chceš? Hovno dostaneš. Čo mu ukazuješ písky? Dobre. A on má len 3 či 4? On má 4 jedla. Celé banány to mu bude stačiť, čak 3 sú tu. Počkaj, musím urobiť, že by na mne mierila. Počkajte. Ja sa bojím.
Čo tá? Ty si pil pivo, že sa vypadáš? Čo? On ešte je hladný, že tam boli 3 banány. Čo mu nestačí? Na tu máš, dobre, no. Hodím mu do očí. Do písky. Dobre. Chceš ešte? Posledné. A to je pokoj. Joj, tá čo si taký hladný? Ešte viac než Paulína, či jak sa volá. Paulína. Ja myslel, že to... Pizza. Každý chce sa hrať. No, ty tu búc. Ja pôjdem po ňu. Ty choď preč. Ty si nechudný. Oni sa budú hrať sami? Neverím. Ja sa bojím o nich. Ale ja sa nebojím o neho. Ja sa bojím iba o Paulínu. Go to buy some food. Nemáme. Dobre. No, Paulína. Čau. Smeje sa. Prečo sa smeješ? V čom tam nie si? No, Paulína, kde je? Kde je Paulína? A kde je ten? Ja som ho hodil cez to a budem musieť urobiť asi od začiatku. Neverím. Tak, dám stopku a musím robiť. Dobre, no, robil som to všetko od začiatku. A to bolo dlho. No, a prečo je to ako červené, že tak spieš? No a ešte budem musieť trošku, takže musím dať stopku. No. Ideme. On není hladný. Dobre. No, teraz je na gauč. Teraz mám... Počkaj, ide mi. Teraz som na gauč. A teraz? Čau, ty chceš týždeň? Asi som jej dať. Tak pozrieme, jak by išla ham do ústy. No, ako ja sa bojím, isto. A neviem, čo budem robiť. No, dobre, teraz ona chce sa hrať. A teraz len 3 jedla pre ňu. No. Žiadny banán je tu. Ona zjedla skoro jak plnú chladničku. Ona. Ne, teba ne, ty si škarej. Teba ani nechcem zobrať. Nie. Tu. Tak. Ne. Chcem normálne. A toto čo je? Našiel som to. 4 of 10. Santero. Čo je? Baterka? Na čo? Tu dám, že by sa s nej hrali. Tu dám to. Ideme. Máme jedlo! Fajn Paulína, Čo? Fajn Paulína? Dobre, no. Tu choď. Ty ideš. Dobre. Už nebudeš. Chceš spať? Prečo? No, potom toto. Dáme ťa spať. Idem. Dear father, I left home. On pošol preč. Dear father, milý otec,
Ja pošol preč od doma a červené niečo. A nechod za mnou a proste dobre, hec. Ľúbim ťa, Paulína. Dobre. Tak ona pošla preč. No a budeme sa musieť starať o toho debila. To nevadí. Tam, šup do postielky. Oj, mám sa... Nevypnem. A kde by mohla byť? Počkaj. Dám stop. Zas to radšej nedám. Ja nechcem už. Ale dobre. No, čapu. Čo to je za kľúč? Čo tam je? Pozor. Ty si škaredý ešte oveľa Oh my god. Si moc škaredý. To je spác? Chod spác. Oj. Dobre. No poď. Čo to je? Kde? Počkaj. Pau? Baterku? Oj. Oj, to je animácia. Krásna. Ako, jak by som sa mohol nastrašiť z toho? Ako fakt? Nedúbam si sa. To je bolo strašne. On zabil Paulínu a moje nohy sú preč. Čo to bolo? Koho to bolo? Neverím. Pozri sa. Ty si čuti, muti, alebo čo? Tam je ho? No. Mám. To ako fakt? Teraz ty si otec a ja som Paul? Nedúbam sa, áno. Ja chcem ísť domov, ja chcem ísť spať, No čo, vidíš, jak ťažko byť otcom, tak ma nechaj byť otcom. To nie to posúdi sa. No, čo máme tu robiť? Fix the car. Na čo to je? Chodím na ňu. Hej, či kde ideš odpočívať, tak ľahko nie, ja chcem ísť. Kúpať sa. Rýchlo! Vidíš, jak ťažko otcom byť? No dávaj. Dobre ma. No. To čo je? Kole. To je kolo. Choď preč. Nezavádzaj. Chcem ísť. Práca. O nie. Ty. Čo keby som hodil? O ne. Musím zobrať a hodiť. Daj mi kaka. Daj mi to. Potrebujem batériu. Nie je toto batéria. Try search to hotspot. Chod mi po loptu. A jak ju mám teraz zobrať, starý? On pošol mi. On ma poslúcha. No a teraz pôjdeš cez zeď. Čo na to? Pôjde cez zeď. Nie, nechcem toho zničiť. A co? Chcem ísť tam. Chcem ísť sa kúpať. Počkajte. Ej. To ako fakt ja mám kúpať, či sebe mám sa kúpať. English. Chcem ísť. Yes? Tam sme ešte neboli. Počkaj, ale však dvere sú normálne vyrazené. Prečo tak zničené? A on je oveľa väčší. To
To je také divné. Táta, ja bych chtěl ísť hrať ťa. Poď. Auto. Keď tak pošlo po loptu, tak čo keby. Choď mi po loptu. Kam? Choď. Dobre, nemusíš ma tlačiť až tam. No choď preč. No, choď preč. Google Gaga. Tu je hovno. Jak mám zobrať to hovno? Try throwing the bell outside the room so Paul can go and... Daj mi tú loptu! Dobre, chcem sa kúpať. Nechcem hrať. Hej! Chcem hrať. Chcem ísť kúpať. Ty až tlačil tu. Chcem ísť. Hač mi. Moja lopta. Choď po loptu. Chcem ísť sa kúpať. Musí tu byť. Kde je tá lopta? Chcem ísť sa hrať. Kde je tá lopta? Tam je. A jak hodím, keď nemám tú šipku, kde ma môžem hodiť, more? Musím tak hodiť. Má tlusturic. Áno, choď mi po... Ty tlustiak jeden malý. Netlač ma tam! Daj mi tú loptu. Choď preč. On tam zavádza jak... Ne, to bolo dobre tak moc. On ma tlačil. Výborne, Paul. Tak. A teraz vráť mi tú loptu, prosím. Teraz... Chcem sa... Chcem ísť spať. Chcem sa hrať. Cigáň. Musím zobrať z ruky. Choď preč. Door open. Ja mám ten posratý kľúč. Čo keby... Chcem ísť spať. A ja môžem les? Však mám ruky. Či nie? Ja môžem zavolať. Ja tu nie som. Ja nič neurobil. Ja chcem ísť... Yes. Kamoš, ja chcem ísť jesť. Finally. Choď. On to otvorí a on ho zabije, takže idem s autíčkom. Dobre, tak
ja pôjdem. Au, to tak boli. Choď ty preč. Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia. Yes. Dobre, to je všetko. Možno, že ste si to užili. Dobre, tak čaute. Bu.